V posledných rokoch sme boli svedkami mnohých mrazivých objavov, z ktorých nám behá mráz po chrbte. Vidíte, naša planéta má svoj vlastný podiel na terore a výskumníci či ľudia z celého sveta ich jeden po druhom odhaľujú. Od ponorky, ktorá sa stratila pri hľadaní Titaniku, až po tajomnú zónu tieňov, tu je 7 najstrašnejších vecí, ktoré boli nedávno objavené. Implózia ponorky Titaniku. Uplynulo už viac ako storočie od tej osudnej noci v apríli 1912, keď sa mohutný Titanik, považovaný za nepotopiteľný, nakoniec dočkal tragického zániku. Odvtedy sa vrak Titaniku ukázal ako jedna z najpútavejších a najtrvalejších záhad v análoch námornej histórie. Tento rok 18. júna vyrazila expedícia zo St. John's, Newfoundland, Kanada, aby si pozrela vrak Titaniku. Mnohí na palube ponorky patrili medzi najbohatších ľudí na planéte, vrátane britského miliardára a dobrodruha Hamisha Hardinga. Ponorka, pomenovaná tesne po Titaniku, The Titan, sa už stretla s množstvom kontroverzií a skepticizmu. Podľa mnohých ju nebolo vhodné použiť na taký hlboký ponor. Ponor sa uskutočil okolo 8 ráno, pričom sa mala ponorka vynoriť okolo 15:00, ale to sa nikdy nestalo. 19. júna, deň po ponore, začala americká pobrežná stráž a kanadská pobrežná stráž hľadať ponorku pomocou lietadiel a podvodných sonárov, no nič sa nenašlo. O niekoľko dní neskôr tajná vládna agentúra tvrdila, že počuli výbuch nedaleko miesta predpokladaného ponoru Titana. Začalo sa 96-hodinové odpočítavanie 22-stopového ponorného zariadenia z uhlíkových vlákien a verejnosť sledovala správy so zatajeným dýchom. Keď odpočítavanie dosiahlo 0%, všetkých 5 ľudí, ktorí nastúpili na Titan, boli považovaní za mŕtvych. Tento nedávny incident nám pripomína, aký nepredvídateľný je oceán a ako by sme sa ako ľudia nemali odvážiť preskúmať jeho najhlbšie hĺbky, kde by drvivý tlak mohol ľahko zničiť stroj aj s najmenšou chybou. Druhá Zem. NASA nedávno objavila niečo neuveriteľné. Planétu neskutočne podobnú tej našej. Konečne sme sa dozvedeli o TOI 700. TOI 700 je planéta, ktorá má asi 95% veľkosti našej planéty a verí sa, že má rovnako ako Zem pevný skalnatý povrch. Rovnako ako Slnko, aj ona obieha okolo svojej vlastnej trpasličej hviezdy. Pamätáte si na TOI D, ďalšiu planétu objavenú v rovnakom systéme v roku 2020? No, má približne rovnakú veľkosť ako Zem a tu je čerešnička na kozmickej torte. TOI 700E a TOI 700D sa nachádzajú v obyvateľnej zóne hviezdy. Obyvateľná zóna je to sladké miesto okolo hviezdy, kde môžu byť podmienky na to, aby na povrchu planéty existovala tekutá voda. A ako viete, tekutá voda je jednou z kritických zložiek života, takže skutočnosť, že sú tieto planéty v obyvateľnej zóne, je sakramentsky vzrušujúca. Znamená to, že existuje šanca, len šanca, že tieto planéty by potenciálne mohli mať správne podmienky na podporu života. Avšak je dôležité držať nohy pevne na Zemi. To, že je planéta podobná nám, automaticky neznamená, že je vhodným biotopom pre ľudí. Je to oveľa zložitejšie. Existuje mnoho ďalších faktorov, ktoré je potrebné zvážiť, pokiaľ ide o obyvateľnosť planéty. Isté, veľkosť a umiestnenie je rozhodujúce, ale v hre je nespočetné množstvo ďalších premenných, a to faktory ako zloženie atmosféry, magnetické pole a dokonca aj história planéty. Masívny žralok Megalodon. Pár mesiacov do roku 2023 odborníci na fosílie narazili na niečo skutočne mrazivé. Ide o ohromujúci megalodonský zub. V júni 2023 expert na fosílie Michael Nastasio vyťažil zlato pri pobreží Venice, Florida, len asi 112 km južne od Tampy. Uprostred piesočnatých hlbín objavil pozoruhodný 15 cm dlhý megalodonský zub. Verili by ste veľkosti tejto veci? Megalodon je kolosálne zviera, často označované ako teror hlbín a bol to najväčší žralok, aký kedy na našej planete existoval. Megalodon sa potuloval po moriach asi pred 23 miliónmi až 2,6 miliónmi rokov. Megalodon bol hrôzostrašný lovec so zubami ostrými ako žiletka, z ktorých každý meral cez 10 cm. Na vrchole podravinového reťazca si toto stvorenie pochutnávalo na stredných až veľkých morských cicavcoch od tuleňov po delfíny a veľryby. S jeho obrovskou veľkosťou a jedinečnými loveckými schopnosťami to bol nepochybne vrcholový predátor svojej doby. Staroveký krokodíl. Vedci nedávno objavili šelmu, ktorá žila pred viac ako 240 miliónmi rokov. Toto neuveriteľné stvorenie dostalo meno Mamba Vakale, čo znamená staroveký krokodíl z povodia Ruhuhu. Fosílie Mamba Vakale boli objavené v roku 1963 v povodí Ruhuhu v Tanzánii. Fosílie boli privezené do Národného historického múzea v Londýne, ale až donedávna mali vedci možnosť ich analyzovať a študovať. Mamba Vakale bol skutočným titánom teroru.
Tento staroveký plas bol dlhý viac ako 5 metrov a mal čeľuste, ktoré dokázali rozdrviť kosti a zuby ostré ako nože. V skutočnosti je to jeden z najväčších predátorov, akých poznáme z obdobia stredného triasu, asi pred 247 až 237 miliónmi rokov. Hluk na Mount Evereste. Keď slnko klesá pod horizont a teploty v zamrznutej krajine Mount Everestu klesajú, vzduch začína naplňať zvláštny zvuk. Táto desivá symfónia je už dlho hádankou, ktorú sa vedci snažia rozluštiť. V roku 2018 doktor Podolsky a jeho tím strávili týždeň bojom s mrazivými podmienkami na ľadovci Trambau. Boli zmetení nočným zvukom, ktorý sa ozýval údoliami, ale po návrate do nižších nadmorských výšok a analýze údajov, ktoré zhromaždili, všetko konečne zapadlo na svoje miesto. Seizmická aktivita, ktorú zaznamenali, poukázala priamo na extrémny chlad ako na vynika záhadného zvuku rezonujúceho v blízkosti Mount Everestu. Keď tma zostúpi na zamrznutú krajinu, teplota prudko stúpne, čo spôsobí prasknutie a rozbitie ľadu, čo následne spôsobí desivú symfóniu ľadu. 750-ročné drevené sochy. Tento objav v Peru archeológov poriadne vydesil. V roku 2018 archeológovia narazili na skrytý priechod v Peru a z väčšej časti je to celkom neuveriteľný nález. Ale bolo na ňom niečo zvláštne. Chodbu lemovali zvláštne strašidelné sochy. Podľa ministerstva kultúry v Peru majú tieto sochy 750 rokov. Patria k predkolumbovskej civilizácii a považujú sa za posvätné idoly, usadlosť známu ako Chanchan. Predtým, ako ríša Inkov dobila región v roku 1470 nášho letopočtu, bol Chanchan prosperujúcim a rušným centrom bohatstva a moci v regióne. Bol rozdelený na 9 citadel, stýčiacimi sa zemami a hradbami obklopujúcimi jeho majestátnosť. Nedávno objavená chodba sa tiahne cez 300 metrov a vedie na tajomné slávnostné nádvorie. A čo vás na tejto strašidelnej ceste čaká? 19 drevených sôch, z ktorých každá má výšku približne 68 cm. Predpokladá sa, že tieto sochy zobrazujú antropomorfné postavy. V jednej ruke držia žezlo, čím presadzujú svoju autoritu, zatiaľ čo v druhej zbierajú kruhový predmet, prípadne štít. Sochy boli tiež zahalené do hlinených masiek, vďaka čomu vyzerali o to viac ostrašujúco. Teraz je čas na hlavnú časť dnešného videa. To, čo Rusko práve objavilo v Antarktíde, desí celý svet. Existujú špekulácie, že Rusi nedávno preskúmali zamrznuté pustatiny Antarktídy a existujú špekulácie o tom, že objavili niečo úplne neočakávané. Existujú teórie, ktoré tvrdia, že výskumníci odkryli prastarého tvora, ktorý zostal zamrznutý v ľade a driemal po tisícročia. Keďže sa naša planéta neustále mení, mnohí špekulujú, že možno konečne skončí jeho tisícročný spánok. Je to praveké monštrum, o ktorom sa predpokladá, že vyhynulo, alebo možno nový druh, ktorý veda ešte neklasifikuje. Už len pri pomyslení na takého tvora, ktorý sa túla neprebadanými hlbinami Antarktídy, nám beha mráz po chrbte. Tieňová zóna. Tieňová zóna znie ako niečo z fantasy filmu, ale v skutočnosti je to skrytý svet pod Severným tichým oceánom. Vedci nedávno urobili ohromujúci objav o tejto tieňovej zóne. Táto tajomná ríša, tisíce stôp pod povrchom, sa drží na tej istej vode už neobriteľných 2000 rokov. Áno, počuli ste správne. Táto prastará voda bola uväznená v najhlbšej, najtemnejšej priepasti Severného Pacifiku. Možno sa teraz pýtate, prečo tam voda uviazla na takú dlhú dobu. Dno oceánu v tejto oblasti je ako členitý skalnatý terén, ktorý vytvára nerovný povrch. To v kombinácii s vplyvom povrchových prúdov poháňaných vetrom pôsobilo ako kozmické väzenie pre starovekú vodu, ktorá ju držala uzavretú po tisícročia. Nie je to len voda, ktorá je uväznená. Ide aj o skryté hlbinné molekuly živín a uhlíka a toto začína byť naozaj zaujímavé. Keď táto voda konečne unikne zo svojich hraníc, môže to mať obrovský vplyv na celý oceán a dokonca aj na globálnu klímu. Čo na to hovoríte vy, priatelia? Ak sa vám dnešné video páčilo, nezabudnite prosím zanechať palec hore.